Kniha proroka Abdiáša. Je to najkratšia kniha v celej starej zmluve. Tvorí ju iba 21 veršov, takže na prvý pohľad nevyzerá veľmi sľubne. Hovorí sa v nej o Božích rozsudkoch proti obyvateľom starovekého Edómu, národa, ktorý susedil s Izraelom na druhej strane Mŕtvého mora. Ide tu však o oveľa viac. Ale najskôr pozadie príbehu. Jedinečnosť Edomčanov spočívala v tom, že mali s Izraelitmi spoločný pôvod. Oba národy pochádzali z rodu Abraháma, ktorý mal zo Sárov syna Izáka a ten mal so svojou ženou Rebekou dvoch synov, Jákoba a Ezáva. V knihe Genesis sme spoznali príbeh týchto dvoch bratov, ktorých vzťahy boli prinajmenšom napäté. Neskôr dostali mená Izrael a Edóm a tie sa potom stali menami rodín, ktoré títo dvaja založili. A v týchto rodinách sa komplikované vzťahy ich predkov opakovali. V priebehu storočí existovalo medzi Izraelom a Edomom obrovské napätie, napriek ich starovekému rodinnému putu. Lenže keď Jeruzalém padol do rúk Babylona, bolo práve toto puto zradené a zničené. Po babylonskom dobití Izraela využili obyvatelia Edómu situáciu. Plienili ďalšie izraelské mestá a brali izraelských utečencov do zajatia alebo ich dokonca zabíjali. V ostatných prorockých knihách bral Boh susedov Izraela za toto násilie na zodpovednosť. Abdiáš to teda teraz robí pri Edóme. Túto krátku knihu môžeme rozdeliť na dve polovice. Prvá časť obsahuje obvinenia proti edomským vodcom, najmä pre ich hrdosť a povyšovanie sa, a to doslovne, keďže žili vo vysokých púštnych skalách, ale aj metaforicky. Skutočne totiž verili, že sú voči Izraelitom nadradení. Práve pýcha viedla Edomčanov nielen k tomu, že pri babylonskej skaze Jeruzalema nič neurobili, ale aj k tomu, že sa na jeho skaze vlastne podielali. A tak Boh Abdiášovými ústami hovorí, že Edom bude zo svojej výšky zvrhnutý a čaká ho skaza. Ako urobili Izraelu, tak sa stane aj im. V momente, keď si myslíme, že sa o záhube Edomu dozvieme viac, téma sa v 15. verši zrazu mení. Počujeme toto. Blízko je totiž deň Hospodina proti všetkým národom. Prečo sa teda zrazu dostávame od Edómu k všetkým národom? Tento verš je premostením, ktorý spája prvú polovicu knihy s druhou, kde Abdiáš ohlasuje deň Hospodina, ktorý sa nebude týkať len Edómu. Rozširuje jeho záber na všetky národy. Abdiáš teda hovorí, že všetky hrdé národy, ktoré sa správajú ako Edóm, budú čeliť rovnakej Božej spravodlivosti. Spadnú zo svojich výšin pýchy priamo do záhuby. Kombinácia týchto dvoch častí, jednej o Edóme a druhej o všetkých národoch, nám ukazuje, prečo sa Abdiáš tak zaujímal o tohto malého južného suseda Izraela. Abdiáš ukazuje pýchu a pád Edómu ako príklad či obraz toho, ako sa Boh jedného dňa postaví pýche všetkých národov a privedie ich k pádu. Nie je to náhoda, že v hebrejčine sa slovo Edóm alebo Edom píše rovnako ako slovo ľudstvo, alebo v hebrejčine Adam. V Abdiášu je vzostup a pád Edómu podobenstvom o tom, ako sa Božia spravodlivosť v deň Hospodina postaví proti pýche a násiliu všetkých národov. Ale tak ako u všetkých prorokov, Boží súd nie je nikdy jeho posledným slovom. Spomeňme si na záver Joela a Amosa, dvoch kníh, ktoré nájdeme tesne pred Abdiášom. Joel vylíčil, čo sa stane potom, ako nastane deň Hospodina proti všetkým národom. Povedal, že Boh nanovo spasí Jeruzalem a všetci, ktorí sa pred Bohom pokorili a vzývali ho, budú vykúpení. Amos na záver hovorí, že potom, ako bude v deň Hospodina zlo Izraela potrestané, Boh znova postaví Dávidov stan a vybuduje Izraelu nové kráľovstvo. Bude doňho patriť aj Edom a všetky národy, nad ktorými znie moje meno. A tak je Abdiášova kniha umiestnená hneď za Joelom a Amosom, aby rozvíjala tieto obrovské sľuby o nádeji, že Božie kráľovstvo bude patriť všetkým národom. A tak sa kniha končí veľkou nádejou do budúcnosti. Boh hovorí, že obnoví svoje kráľovstvo nad Novým Jeruzalemom a zaľudní ho verným zvyškom ľudu. Odtiaľ sa potom Božie kráľovstvo rozšíri na celé územie a národy okolo Izraela. A tak táto malá knižka prispieva k širšiemu vykresleniu Božej spravodlivosti a vernosti, ktoré vidíme u prorokov. Dávna pýcha a zrada obyvateľov Edómu sa stáva príkladom ľudského charakteru a všetkých spôsobov, akými sa v Božom dobrom svete navzájom zrádzame a zraňujeme. Ale Abdiáš hovorí, že existuje nádej. Pád Edomu smeruje našu pozornosť ku dňu, keď sa Boh postaví zlu v našom svete, ale prinesie aj svoje uzdravujúce kráľovstvo mieru všetkým národom. A práve o tom je kniha proroka Abdiáša.